Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Bude to veľmi krátke video, pretože som takmer na konci. Zebra. Marty. Takže zostáva, pribúda tam jedna čiarka. Takže dvomi čiarkami je tento a tento. Čo sa deje s tým M-kom? 2, 4, 5, 2, 4, 5. M-ka zostávajú, aj počet zostávajú. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Takže C-čko by to malo byť. Nikto nie je dokonalý. Jiží Krampol. 10, 20, 30, 40, 50. Opakovanie rovnaké slovo na začiatku. Anafora. 5 rokov. No a sme na konci.